Takže milí priatelia, dovolte mi, aby som medzi nami privítala vzácneho hostia. Chcela by som povedať zahraničného, ale neviem, či by to bola tak úplne pravda, lebo Bevan Stein už nie len zahraničný host, nie len Američan, ale je už tak trošku aj náš, keďže u nás žije dlhé roky. V každom prípade je to taký kandidát na víťazstvo v takej ankete, ktorú sme mali na začiatku, že kto k nám meral najdlšiu cestu. Takže Bevan, povedz, že z toho miesta, kde si sa ty narodil, kde si vyrastal, koľko je to kilometrov, tak tu k nám, do Starej Ľubovne. Odtiaľ? Približne, na Slovensko. Ja som sa narodil v štáte Indiana, Ohio. Indiana, United States, aj to mesto bolo Richmond, a to je, neviem, koľko, 8000 kilometrov? Ja neviem. Takže 8000 kilometrov, to si aj potles zaslúži, akú cestu k nám Bevan meral. Keď si mal prísť, tak tu na chodbách sa rozprávali ľudia, že už vidíme Bevana, že už je tu. Niektorí ťa poznajú a tí, ktorí ťa nepoznajú, tak si mohli prečítať v takom informačnom letáčiku tie základné informácie o tebe, takže sú trošku v obraze. A skôr než sa teda dostaneme k tej hlavnej téme nášho rozhovoru, tak môžeme si povedať, že ty máš tam uvedené, že si sa stal misionárom. Takže keď sú chlapci malí, tak snívajú, že budú smetiarom, pilotom a tak. A ako sa niekto stane misionárom? Aké bolo to tvoje povolanie do tejto služby a prečo si sa pre ňu rozhodol? Ja som chcel byť pilotom práve. Ale Boh zmenil moje plány. Ja som počul jednu misionárku, ktorá raz hovorila, že keď pán Boh vás nepovolá ostávať doma, tak automaticky platí to, že ste povolaní do zahraničia ako misionár. A ja som nikdy nepočul niečo tak radikálne a musel som to premyslieť. Na konci som nesúhlasil, ale som sa stal misionárom aj tak. Takže si to zobral vážne. Ja o tebe viem, že keď si rozmýšľal nad misiou, zahraničnou misiou, tak ste mali s manželkou rozličné predstavy, že ty si chcel smerovať do Afriky a ona do Aliašky. Aliašky, na Aliašku. Áno. No a nakoniec ste ukotvili na Slovensku. Ako je to možné, že ste našli tento kompromis medzi Aliaškou a Afrikou práve tu? No, najrýchlejšia odpoveď je, že vtedy nebol Zoom, tak sme museli sa dohodnúť. Ale pravda je, že ja som sa prispôsobil jej viacej. Ona chcela pracovať s deťmi, a najmä s postihnutými deťmi. A ja som chcel pomáhať cirkvám angažovať sa do služby v zahraničí na misii. To bola moja vízia. Ja som mohol to robiť skoro hocikde a tak páčilo sa mojej manželke veľmi slovenská príroda. Tak na konci, a ja som robil bodový systém všetké krajiny celého sveta. A čo môžeme tam robiť, aj čo nie. Aj na konci Slovensko mal najviac bodov za to, čo manželka hľadala, aj to, čo ja som hľadal. Tak vyhral prvé miesto. Slovensko nazbíralo najvyšší počet bodov. Skvelé. Musí sa vám tu naozaj páčiť, lebo ste tu už, my sme uviedli, že viac ako 20 rokov, tak upresníme, že 26 od roku 1996 a to miesto, ktoré ste si s manželkou vybrali pre život, je Martin a jeho okolie a cirkevný zbor Haj. Tak prečo ste si vybrali práve toto miesto, práve Turiec? My sme najprv si vybrali Košice a aj 16, skoro 17 rokov sme bývali v Košiciach. Sme si osvojili deti a sme nechceli prerušiť ich školy a možnosti vo veľkom meste a tak ďalej. Kým nevyrastli, sme neuvažovali o presťahovaní sa niekam inde. Ani sme nechceli, ale pozemky okolo Košice sú príliš drahé a na konci sme našli pozemok na strednom Slovensku pri Martine, ktorý bolo dosť lacné, že sa dalo kúpiť 10 hektárov. Takže pozemok na to, aby ste si tam splnili taký takisto svoj sen, mať svoj ranč, ktorý sa trošku šťastie už aj naplnil. Čo všetko tam s manželkou chováte a ako ten ranč využívate?
Len kone chováme, lebo manželka chcela robiť hypoterapiu pre posunuté deti. A ja som chcel splniť jej sen. Ja mám rád prácu na ranči, nemám veľmi vzťah k koňom, ani neviem jazdiť na kone, ale to je náš ranč na obrazovke. Ja som chcel ju pozbudiť počas týchto rokov, keď sme si osvojili deti a ich vychovávali, že keď vydrží až do konca, že a budeme mať slobodu ako prázdne hniezdo, že môžeme robiť, čo chceme, ja budem jej venovať aj realizovať jej sen najviac. A preto som si kúpil ten ranč pre ňu. Spomínaš, je také heslo na Slovensku, že aby ženám bolo dobre, čo je taká slovná hračka, aby ženám bolo dobre. Takže to je krásne, keď splníš sen svojej manželke. Spomenul si aj deti a váš príbeh je taký zvláštny, že vy ste si adoptovali 6 detí. Takisto jedna z našich tém tu na misijných dňoch je téma aj obetavosti a služby a vy ste to takto prakticky naplnili. Prakticky vo svojej rodine, ale naplňate to aj v občianskom združení Otcovo srdce. Tak o čo ide tomuto občianskému združeniu? Aký je jeho poslanie a cieľ? Keď som bol v Afrike v roku 1986, som prežíval veľký dotyk Boží. A keď som videl toľko veľa sirotých na uliciach, ktorí boli bez nádeje a aj žobrali, a ja som nevedel, čo mám robiť. A bol som obklopený tisícmi takými deťmi. A asi som bol zvyknutý, že doma v Amerike som mohol prepnúť telku, ísť na pizzu s kamarátmi alebo neviem čo a nerozmýšľať to, na to ďalej. Ale v Afrike neodídeš. A už začalo to vytvoriť hlboký zápas v mojom srdci, ako Boh to vidí. Lebo on to vidí tiež vždy. Nevie prepnúť na iný kanál a ignorovať ich. A potom som začal rozmýšľať, že nebo je riešenie pre všetky nepravosti na tejto zemi, aj náš odmeny všetkého dobrého. Aj peklo je opak. Odmena za všetko zlé. Aj na konci večnosť je na to určené, aby bol všetko oprávené, alebo tieto deti, ktorí tak trpeli, budú potešení v naručí nebeského Otca. A ja som videl Boha inak. Som si vnímal Boha cez túto skúsenosť inakšie. A ja som sa rozhodol, že keď sme založili občianske združenie, že som sa rozhodol, že bude to mať názov Otcovo srdce, aby vyjadrilo nebeské Otcové lásku voči svojim trpiacim ľuďom na zemi. Tak prvú skupinu, ktoré sme začali venovať, potom boli deti v detských domovoch, ale postupne aj boli iné skupiny, teraz na Ukrajine, preskočím asi trochu, ale v podstate všetky tie rozmanitné služby, ktoré robíme, je vyjadrenie Božej láske, otcovskej láske k tomu svetu, ktoré trpí. Prinesím trošku toho Božieho kráľovstva. Áno. Vlastne, aby mohli aj zažiť aj tie deti, ktoré možno nezažili toho pozemského otca, aby mohli zažiť tú lásku toho otca nebeského. A ďalšia tvoja taká záľuba, pri ktorej, ktorú nielen relaxuješ, ale teda ktorú používaš aj v službe, pri zvestovaní evanjelia je taký zvláštny prostriedok, že motorka. Mm-hmm. Patríš medzi motorkárov, tak povedz nám niečo zase o tejto forme tvojej služby. Mal si aj dnes prísť na motorke, ale zlyhala baterka. No, že od mladosti, od 6. roka som chcel mať motorku. Som sníval každý večer o motorke. Som poprosil otca na každé narodenie motorku. Je na obrázovke teraz.
Ale poznáme tiež, máme takúto skúsenosť doma? Prosím? Že tiež máme syna, ktorý si od malička prosil motorku. Mm-hmm. Tak ja som čakal 40 rokov na realizovanie toho sňa. A som si kúpil prvú motorku, keď som mal 46 rokov. Na Slovensku už. A to bolo prostriedok Božej lásky voči mne. Ja stále hovorím o Božej lásky iným ľuďom. A ja som si kúpil tú motorku ako posolstvo od Boha, že aj ma miluje. A ja som začal používať motorku v službe. A najprv detom v detských domovoch, že organizoval som podujatie kresťanských motokárov, ktorí by chceli slúžiť so mnou v domovoch a povoziť deti a hovoriť svoje svedectvo o Bohu. A postupne som bol pozvaný požehnávať motokárov na Vrbovciach. Pán farár Miroslav Hoždiara, že ma pozval, aby som požehnal motokárov každý rok, čo som robil už niekoľko rokov. Aj skupiny motokárov začali ma pozvať, aby som chodil na cesty s nimi, na dlhé cesty. A ja som hovoril, dobre, ale budem kázať ráno aj večer. A oni chceli len požehnávať, aby nehavarovali na motorke. Ale ja som povedal, za to je cena, že musíte vypočuť kázeň. No tak najprv vysmievali sa trochu na mňa, ale postupne som získal ich dôveru tiež. No. A ja ich vidím ako terčová skupina, ktorá je prehľadaná cirkvou za misiu. Aj oni sami takto hovoria tiež, že ja som jediný farár, ktorý aj cestuje s nimi a noc a deň stráví čas s nimi a môžu nadávať na Boha, rúha Boha, aj stále chodím a nevzdávam sa. A oni postupne... Také živé svedomie pre nich. Áno. Aj postupne už niek sú predo mňou rúha Boha. Neviem, čo robia za mňou, ale už si ho vážia viacej kvôli mne. Takže máš taký pozitívny vplyv na nich a určite je to aj taký spôsob, že keď sa hovorí, že cirkev má mať otvorené dvere a ísť medzi ľudí, nebyť iba za tými murmi, tak aj to je ten jeden zo spôsobov. Jedna možnosť. A ďalšia taká možnosť sa nám žiaľ otvorila vo februári tohto roku pre svedectvo, pre službu, keď sa začala nešťastná invázia teda do Ukrajiny, ruských vojsk. Ty si sa okamžite zapojil do pomoci. Mne spomínal, že už 2 týždne hneď po vypuknutí toho konfliktu. Nie? Hneď, okamžite. Dobre. Takže skôr než pôjdeme k tomu konkrétne, že ako sa to realizovalo, tak povedz, že čo bola taká tvoja motivácia pre pomoc Ukrajine? Si hovoril, že to isté, čo pre misiu. To stále je tá, že prejaví Božiu lásku tomu svetu. Bolo to prirodzené, ja neviem, že aj keby niekto ma viazal, asi by som išiel. Prirodzené to bolo. A ja som sa tešil veľmi do toho a som začínal používať moje osobné auto, potom som si požičal veľký príves, potom som si kúpil veľký príves, aj to bol malý a potom som kúpil kamión. A ten kamión je malý, tak potrebujem ešte niečo väčšie, asi vlák alebo niečo. Takže ty si videl, že ľudia sa organizujú, robia zbierky. Áno. Ale otázka bola, teda, ako túto humanitárnu pomoc doručiť na ukrajinskú stranu. A ty si si povedal, že toto bude tvoja forma služby. Akým... No, ja som nepoznal nikoho. Tí, ktorí som poznal, odišli z Ukrajiny. Tak som musel nájsť nových. Boh otvoril dvere cez vzťahy nejako, ľudia začali mi písať, no kontaktujte toho aj toho. A som zistil, že niektorí boli dobré kontakty, niektorí nie, tak som vylúčil tých zlých, ktoré som nepáčilo sa mi, ako robia. Tak aj na konci som sa veľmi... No,
obľúbil jednu skupinu, ktorí robia veľkú službu a ja sa teším im pomáhať čo najviac. A potom pán biskup Mihoč ma poprosil na pohovor a som ani nevedel, či som niečo zle robil, alebo čo. Na koberec ma pozval. K tomu ešte prídeme, k tomu rozhovoru na biskupskom úrade. Áno, ale skôr, kým teda tam sa dostaneme, tak keď vypukol ten konflikt prvé týždne, tak každý rozmýšľal teda, čo robiť v prípade, že ten konflikt prerastie a už rozmýšľali teda, ako si kúpia letenky a čo si pobalia do kufrov. Každý rozmýšľal nad tým, že teda, ak by to eskalovalo, tak chcel zobrať nohy na plecia a ty naopak si išiel ako keby do toho epicentra, kde to bolo nebezpečné. Nebal si sa? Veľmi ani som nad tým nerozmýšľal. Ja som manželka rozmýšľala nad tým, že či ma pustí alebo čo. Ale ja neviem, niečo ma volalo tam, že necítil som strach. Aj teraz necítim strach. Ja som sa vrátil z Kieva teraz a na ceste domov som prešiel cez jedno mesto, kde aj tráfil ten deň raketa. Ale neviem, že ja stále sa cítim, že buď není to môj čas, alebo je... Ja som v Božích rukách a to tak prežívam, že pokiaľ ešte žijem, chcem byť užitočný aj prinášať ovocie Pánu Bohu a nie schovať sa niekde a... Lebo to nie je môj štýl, ani nikdy nebol. Dokonca nebolo to vojna na Slovensku, keď som prišiel. Ale bolo to oveľa väčší skok z Ameriky sem, dnes odtiaľ to cez hranicu na Ukrajine. Tak to, ja som tu tiež cudzinec, nie len na Ukrajine. A ja každý deň sa zobudím aj s novou túžbou, aj víziou, ako môžem dnes na maximum slúžiť Bohu. A nikdy neoddychujem si a hľadám východisko, kde je mi fajn. Nikdy. Ja to som nerobil v živote. Od 15. roka už kážem. Prvý raz, že som bol pozvaný kázať, som mal 15 rokov. A odtedy už som stále najprv ako dobrovoľník a potom ako kázateľ v Amerike na plný uväzok stále v službe. A už teraz si budem mať 60 rokov. Že na tebe je vzácne to, že nehľadáš dôvody, ako sa veci nedajú robiť, ale naopak hľadáš tie možnosti, ako sa realizovať dajú. A myslím, že aj tvoja služba, ktorú robíš pre Ukrajinu, je veľmi vzácna. Teba tam volajú aj taký anonymný anjel, lebo ty si vozil balíčky, ktoré boli tak trošku špeciálne? V čom boli také špeciálne, výnimočné tie zásielky, ktoré si tam vozil? Tak veľa kamionov chodili na Ukrajinu s tovarom, ale veľmi často bolo množstvo niektorých vecí a ľudia, keď sa snažili z toho žiť, tak nevedeli. Bolo fľaša vody, kilo múky, a sol, neviem čo ešte. A ťažko je s tým žiť. A ja som od začiatku vybavil tie balíčky. Som najprv išiel do obchodu a len kúpil prázdnu kartónu. A po tri. A potom som išiel do troch obchodov a vybral som 100 vecí zo políček a naplnil tú krabicu. Išiel som na kasu zaplatiť a som poprosil manažera, aby mi dal cenu na násobu 200 kusov. Takých dva obchody hneď mi povedali, že ani to nechceme. Dobre, tak som išiel do tretieho a oni boli ochotní. Ale tá cena postupne bola príliš drahá. Ale čo som zistil, že tieto na druhej strane, na Ukrajine, boli tak hotoví z toho, lebo dostanú celú kartonu 100 vecí a môžu naozaj z toho žiť na jeden celý mesiac, jedna malá rodina. A oni začínali nazvať tých, ktorí rozdávali tie kartony za mňa, ako kievské anjeli. Lebo tak veľmi plakali pri tom, že keď dostali tú kartonu.
A tak som to robil stále vo viac, ako väčšie množstvo. A potom, no, tak celý príbeh je vo vývoje. Teraz hľadám stále, ja sa snažím teraz riešiť sklady, kde môžem 2 až 5 kamionov uskladnovať v Kieve, jednu v Odese, jednu na Transkarpatskej oblasti a aj zasobovať tovar na zimu a prenášať to postupne, kde je potrebné na Ukrajine. A našiel som jednu firmu, ktorá má kamiony, ktorý je ochotný ísť do Prahy, tak oni budú robiť jednu cestu, potom ďalšia cesta z Transkarpatskej oblasti do Kieva, ďalšie, ktorý ide do Poltavy a Donetsk a tak ďalej. Tie logistiky, ja nemám skúsenosti, ale hneď som v hlbokej vode logistiky. Rozmýšľam deň na noc, ako organizovať tieto, aby to bolo efektívne, aj lacnejšie, aj a kde je potrebné tieto. Áno, aby sa tá pomoc dostala adresne k tým ľuďom, ktorí to teda najviac potrebujú. Áno. Keď si na Ukrajine, hovorí sa, že tam je zničená infraštruktúra, vidíme to teda cez médiá, cez fotky, zničené mosty, zničené cesty. Aká je tam tá infraštruktúra? Vieš to doručiť bezpečne? No, niektoré miesta, kdekoľvek Rusi boli na začiatok, tá invázie, to je hroza, že tie domy sú úplne zruinované. Ale keď už boli vytlačení na východ, tie ostatné oblasti Ukrajiny začali sa postaviť znova, opravia mosty, snažia sa opraviť domy. Sú veľa organizácie, ktoré ponúkajú humanitárnu pomoc, ktorí stavajú rodinné domy alebo opravia bombardované domy. A tak snažia sa. Aj tá ekonomika funguje. Teraz môžeš kúpiť tovar aj v Kieve, aj v Odese, aj niečo aj v Charkive dokonca. Môžeš kúpiť veci tam. Je to oveľa dražšie a nekúpiš všetko, čo chceš, ale funguje. No? A je to lepšie aj lepšie, na Ukrajine, ako na ten začiatok. Ale stále na východnej strane, kde je tá silná vojna, je horšia a horšie. Tak Ukrajina má podstatne dve tvári teraz. A keď jazdíš, teda kamion potrebuje aj hodne paliva. A tá situácia je tam tak, že majú benzín a naftu už len na prídel, teda vybrané skupiny. Ako to riešiš ty, keď ideš a potrebuješ dotankovať a nie je to len také jednoduché ako napríklad tu, že aj keď ten benzín je drahší, ale vždy je možné ho kúpiť? Je to ľahšie aj kúpiť naftu teraz, ako bolo, ale prvé niekoľko mesiacov okolo veľkých mestách nebolo nafta. Všetko bolo ako vykúpené a vypredané. A bolo obmedzené, koľko litrov človek môže kúpiť. A pre tých organizácie, ktorým pomáham, aby mohli roznášať tú tovar, čo nosím im, musel som zabezpečiť pre nich aj naftu. A tak som si kúpil dve veľké nádrže, 600-litrové nádrže. A stále to im pomáha. Aj keď nafta je v dispozícii teraz, napríklad v Kieve, je to stále lepšie nosiť naftu pre nich, aby mohli využiť peniaze, ktoré majú na účte, na iné účely. Tak stále im pomáham zatiaľ s naftou, ale je to stále lepšie. Cítim sa bezpečnejšie teraz na Ukrajine ako kedykoľvek doteraz. Sice boli prípady, ktoré sú trošku aj smiešne, alebo čo, lebo som aj spal v jednom dome v Sumi na ruskej hranici raz. A to bol dom kazateľa a pod posteľou boli granátmi. A ja som zistil až ráno. Granáty mal pod posteľou. Áno. A som zistil až ráno, som spal nad nimi. Ale tak sú znaky všade, že je to vojna, ale necítim sa ja aspoň tak nebezpečné. No, je to stále lepšie a lepšie.
A keď si aj spomínal, že si spal v dome toho kazateľa, tak aké je tam nastavenie tých ľudí? Sú takí rezignovaní alebo naopak odhodlaní? Teda no, ten kazateľ, keď som sa opýtal, či plánuje utiekať, keď Rusi prídu zase cez Sumy, on hovoril, že plánuje bojovať vo svojom dome a keď posledné Rusi prídu od neho, tak bude vybuchnúť celý dom spolu s ním, s týmito grenádmi. A to je jeho plán na útiek. No dobre, že si sa to dozvedel ráno. Áno. A to, a to je kazateľ. Taký duchovný. No. Tak, že sú bojazliví. Nie, bojovníci. Bojovníci, že chcú bojovať za svoju krajinu. Ty na to, aby si mohol efektívnejšie pomáhať Ukrajine, tak v istom zlome si si povedal, že teda si kúpiš vlastný kamión. Uh-huh. Ako si k tomu rozhodnutiu dospel? Že? Prečo si sa som tak skoro, rozhodnul? Som videl, že rapidný pokles sponzoringu a posledných 40 000 eur, ktoré som mal na účte, som vedel, že buď si kúpim tovar na možno raz, dva, tri krát maximálne na Ukrajinu a končím, alebo si kúpim kamión s týmito peniazmi a čakám, čo Boh robí s tým. Tak som robil to. A to je on na tom obrázku. Si hovoril, že malý, ale on je dosť veľký. Dosť veľký. Veľký. 18 tonový. Tak toto som dokázal kúpiť s týmito peniazmi a potom ďalšie dvery sa otvorili. A je to otvorili. Lepšie, je tá pomoc efektívnejšia. Oveľa, oveľa. Uh-huh. Dnes večer počas programu jeden pán mi písal, či môžem 8 tón tovaru mu niesť do Kieva. Tak každú chvíľu a deň a noc ľudia mi píšu, že majú, oni kúpia tovar a len hľadajú dopravu. A keď mám sponzoring na to sám, tak kúpim to ja. Ale keď nie, tak to robím pre druhých. Spomínal si sponzoring, to sú vlastne tvoji priatelia v Amerike, áno, ktorí podporujú uh-huh túto formu misie, služby. Áno, cirkevné zbory aj s nami stále prispievajú na moju misiu. Ale teraz aj dostanem pomoc od Evangelickej cirkvi tiež. Áno, k tomu sa ešte dostaneme. A ja sa ešte opýtam na toto autíčko, lebo viem, ono vyzerá také nové, ale ono trošku, to bolo na tomto aute, nejaká súčiastka sa ti pokazila, to bolo toto? No, tie cesty na Ukrajine sú také, že všetko trasie na tom aute toko, že výfuk mi vypadlo a jedno týč, čo reguluje, jak sa to je, perovanie. Uh-huh. Tlmiče, no perovanie, lebo to sú na vankuši a padlo celé kamion na osy, že som si myslel, že strátim blomby v zuboch, kým som prišiel domov a ja som mal to opraviť. Takže to je to opravené. Je to opravené. A teraz je super. No. Keď chodíš sám, alebo máš nejakého spoločníka v aute prisediaceho, alebo väčšinou cestuješ sám? Do Kieva buď sám, alebo niekto, ktorý len chce prejsť, aby to videl. Ale potom od Kieva, jak som len Ukrajinca so mnou, keď idem ešte ďalej na východ, lebo nerozumiem po ukrajinsky, nikto nehovorí po anglicky. A všetci tie kontroly, policajti a vojaci sa čudujú, prečo Američan ide až na ruskú hranicu. Tak je to, jak som by bol niekto v kabíne, ktorý vie vysvetliť, kto som a prečo som tam. A keď náhodou niečo zle sa stane, buď nejaké porucha na aute, alebo ešte horšie, aby niekto vedel prekladať za mňa. Áno, druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá pre teba, je tá dôveryhodnosť tých partnerov na tej ukrajinskej strane, lebo vieme, že samozrejme aj tam je vysoká miera korupcie. Máš takých dôveryhodných partnerov, na ktorých sa môžeš spoľahnúť, ktorí ti pomáhajú aj medzi kresťanmi? Áno. Ja stále musím dať pozor, ale ja, keď už máš úspech, aj oni poznajú ďalších, ktorí sú spoľahliví, ide ti ľahšie. Ale na začiatok ja to porovnám, ako robiť cestu cez džungle.
lebo nič nie je ty jasné, aj môžeš robiť veľa chýb a je to namáhavé veľmi, ale postupne ide to ľahšie a ľahšie, lebo cez ten sieť známych otvorí sa ďalšie a ďalšie kontakty, ktoré sú dôverohodní. Už nemám taký problém, ako som mal na začiatok. Spomínal si aj ukrajinského veľvyslanca? Áno, no dokonca. Je slovenský veľvyslanec je jeden z týchto známych mojich už. Takže ma pozval do kancelárie, aby ma poďakoval za moju službu na Ukrajine. Aj napísal list, poďakovný list. Takže keď tak človek dôveruje Bohu, tak on aj otvára dvere a rôzne možnosti, ako ano. Je možné túto službu potom ano. Ďalej realizovať. Mi dal svoje mobilné číslo, aby som mu zavolal deň a noc, kedykoľvek potrebujem pomôcť na hranici alebo niečo riešiť, tak som vďačný za neho. Keď hovoríme už teraz 24. augusta, bolo pol roka, odkedy ten konflikt vypukol a my vidíme, že trošku aj tá ochota pomáhať, ktorá tá veľká vlna toho dobrovoľníctva, ktorá sa dvihla a zbierok, že pomaličky to ako keby ustupuje, že už aj taká trošku únava z toho všetkého. Cítiš to aj ty to tak vnímaš? No určite. Jednolici možno menej dávajú, ale sú organizácie, ktoré viacej dávajú. A preto ten kamión pomáha. Že organizácie chcú prispievať viac a viac, ale množstve nie. Keby som mal len stále len ten príves, tak nemali by záujem na mňa. Ale asi ľudia rozmýšľajú na humanitárnu pomoc všelijako. Niektoré si myslia, že to je nezmyselné, alebo že to nepomáha, alebo to práve ocení, alebo pomáha tým ľuďom, ktorí najmenej to si zaslúžia, alebo neviem čo. Môj pohľad na humanitárnu pomoc, niekto je vyjadrenie Božej lásky tým ľuďom. Že Boh vidí ich trápenie aj súženie na tejto zemi. A ja chcem spolupracovať sa kresťanmi, ktorí chcú zvestovať evanjelium spolu s tou pomocou. Nie len krmiť telo, ale aj ducha. Keď sa aj spomínal to, že teraz možno viac podporujú tie veľké firmy, organizácie, možno je to aj pochopenie celého toho konfliktu, to sa aj na začiatku hovorilo, že je dôležité rozložiť tú pomoc v čase. Že nie len narazovo jeden mesiac, ale postupne to ako keby. Takže je skvelé, že sú firmy, ktoré vedia na to vyčleniť nejaký ten tovar, ktorý je možné potom doručiť na tú ukrajinskú stranu. Čo momentálne Ukrajina tak najviac potrebuje? Čo najviac potrebuje? Mier. Ale keď sa týka humanitárnej pomoci, to záleží, ako ďaleko na východ ideš. Čím ďalej na východ, viacej sú vojenské veci. Spodné prádlo, trička, čižmy, baterky, vesty, nespresielace vesty. Hoci čo vojenské, čo nemôžeme nosiť, je to kontrolované. Medicínu. Ale na stred alebo západ veľa utečencov prišli z východu na stred aj západ Ukrajiny. Aj domácnosti sú napreplnené utečencov, neznámych ľudí, ktorí hľadali strechu nad hlavou. Aj oni potrebujú jedlo pre tých. Áno, to si spomínal, že na tej západnej Ukrajine nie je tak priamo ako nejaká zničená infraštruktúra, tak ako obrovský prílev utečencov, ktorých tie rodiny prichylili. Aj tieto rodiny, ktorí pomáhajú cudzím ľuďom, tak ja som počul, bežne sú 10-15 utečencov v každom rodinnom dome, v Užgorode napríklad. A tie rodiny nevedia to ísť do obchodu aj to kúpiť. A keď je to na predaj? S čím? Veľa tých ľudí sú nezamestnaní. Firmy sa skrachovali.
veľká nezamestnanosť a je to problém kupovať veci, aj keď je to na predaj v obchodoch. Tak je potrebné stále nosiť humanitárnu pomoc na Ukrajinu, ale pre mňa kľúčové je spolupráca s cirkvami a aj organizáciami, ktoré aj slúžia duchovne. Toto je môj hlavný zámer. Áno, že ponúka teda nielen ten chlieb, ale aj ten chlieb Božieho slova. No. Máš nejaký taký konkrétny ľudský príbeh, ktorý sa ťa osobne dotkol, nejakú osobnú skúsenosť s nejakou konkrétnou rodinou, s konkrétnym človekom, ktorý ťa tak zasiahol? Mám asi ich veľa, tých príbehov sú veľa. Povedal som už raz jeden príbeh, viete mi povedať. Ja som pomohol veľa ľuďom, ktorí povedali, že to mali len vodu napríklad, nič iné. A už mesiac. A veľmi boli hladní. Niektorí ešte žijú v rodinom, v tom dome, čo stavali svojimi vlastnými rukami. A je to bombardované, strach padnuté úplne, niektoré bez steny. A ešte žijú v tom dome, lebo nemajú kde inde ísť. A boja sa veľmi o zime. Čo bude teraz, keď príde dáž, sneh a zima, mraz. Ľudia, ja som počul, že tú statistiku, že približne 16 milión ľudí čelia umrtiu na zimu, ak nedostanú pomoc. 16 milión. To znamená, že tá prvá vlna, ktorá už prešla, je mála oproti tomu, čo ešte príde. Takže sú to ďalšie výzvy, ktoré nás budú čakať potom ano. Na jeseň, v zime. Tak veľa tých príbehov sú tým, že ja odovzdám tovar iným ľuďom, oni prídu naspäť a mi ukážu videá, fotky a všetko. Jedna pani napríklad zamrzla, jej ruky boli černé, zamrzla v zime, vo februári. A nemala čo jesť, kým neprišli s našim tovarom. A oni ju zachránili, zobrali ju z toho domu a zabezpečili iný domo pre ňu. Ale tak plakala, že nemala nádej, nemala, že len čakala, keď zomrie sama a aj zamrzne. Tak, ale teraz žije. No, je to úžasná vec, keď vieš, že kvôli tebe, že tisíce ľudí, ani neviem koľko, tisíce ľudí žijú, ktoré by zomreli. Že je to dôležité stále, aby tá pomoc pokračovala, aby tí anonymní anjeli, ako aj vás nazývajú, tak aby naďalej pomáhali, aby vytrvali. Áno. A jednou z tých foriem pomoci, teda, ktorú poskytuje aj evanjelická cirkev prostredníctvom svojej zbierky. Uh-huh. A teraz môžeme prísť k tomu stretnutiu na biskupskom úrade. Áno. A k tvojej spolupráci s evanjelickou cirkvou. A ako, že otázka je... No, ako došlo k tomu stretnutiu s pánom biskupom? Som videl biskupa Mihoča, že bol v Belgicku na stretnutie, že reprezentoval evanjelickú cirkvu pre humanitárnu pomoc na Ukrajine. A ja som mu napísal SMS-ku, že podľa mňa by sme mali sa stretnúť niekedy a možno deliť sa informáciu. A on hneď mi zavolal na pohovor. Ale ja som nevedel, že na konci povedal, že... Si rozmýšľal, čo si urobil zle? A to je až... No, tak som bol prekvapený, že mi hovoril, že som odpovedal jeho modlitby, lebo hľadajú koordinátora pre humanitárnu pomoc na Ukrajine. A si myslí, že som práve tá správna osoba. A som sa pýtal, či môžem pokračovať, robiť to, čo už som zatiaľ. A on hovoril, že práve aj ešte viac. Tak som hovoril, potom súhlasím. Ďakujeme, že pán Boh ťa poslal, Bevan. Takže ty si sa vrátil vlastne v
včera z Kyjeva, áno, z tej cesty, ktorá viezla. Tak aká to bola cesta, táto tvoja posledná? Dohan, no tie čakanie na hranici stále nie sú celkom domyslené, lebo niekedy 10, niekedy 12, 15, 20, 28 hodín čakám na jednej. Čo robíš, keď čakáš? Spíš, alebo modliť sa, aj rozprávať sa s ostatnými kamionistami, alebo... Takže zase príležitosť, áno, misiu? Áno, je to misia. Tak, no, ale asi veľa sa modlím, že rozmýšľam, aj telefonujem. Ja mám, nikdy nemám dosť času na tie telefonaty, ktoré sa stále, lebo sa snažím ďalšie cesty, nie len nasledujúce, ale dva a tri dopredu plánovať. Tak je to, stále sa snažím niečo doladiť alebo organizovať. Takže teraz sa vlastne smerovala tá zasielka priamo do Kyjeva. Čo bolo? Áno, to bolo 28 tón, dva kamiony, môj plus ešte jeden veľký. A tento išiel do Prahy, z Ukrajiny do Prahy, som ho poprosil, aby išiel za tovar z organizácie Feed the Hungry, ktorý prispieva 300 ceny a my len doplácame jednu štvrtinu. Tak to bolo objednané cez inú organizáciu Youth with a Mission a oni ma kontaktovali, či by som vedel to organizovať. Tak som ho poslal do Prahy, potom na ceste naspäť sme si kúpili ďalšie 8 tón v Košiciach a sme išli spolu do Kyjeva. Tam sme to rozdávali a sa vrátili inými cestami a to trvalo 2-3 dní, aby som dostal domov. Tak je to dlhá cesta, veľmi som strašne unavený aj teraz, nevyspatý. Čo si nemal čas ani oddychnúť? Nemal som ešte čas. Tak o to viac si vážime, že si aj tu teraz večer s nami, napriek únave. No, a tak únava môže, či oddych môže ma čakať. Teraz ľudia umierajú z hladu aj neviem čo, tak nebudem rozmýšľať na únavu. Takže naozaj jeden reportér, keď sa vrátil z Ukrajiny, tak, ktorý tam dlhodobo pôsobil a keď sa ho pýtali, že teda čo bol pre ňoho najťažší zážitok, tak povedal, že vrátiť sa do Košíc na námestie a vidieť tých ľudí, ktorí tam bezstarostne sedia, teda a ten kontrast vidieť, že medzi tým, čím žije teraz Ukrajina a možno tou bezstarostnosťou, ktorú máme my. Tí, ešte stále ktorí, relatívnou. Tí, ktorí utiekli až do zahraničia, majú to lepšie, než tí, ktorí prišli na západnú krajinu. Mali možnosti nejako, aby dostali už úplne von, ale nechali po sebe aj prázdne cirkevné zbory. 80% cirkevných zborov sú teraz preč. Buď mladé chlapi sú na vojne, alebo rodiny sú preč a niektoré mesta, aj cirkevné zbory sa cítia ako prázdne. A to je tiež ďalší problém, lebo chcem spolupracovať s nimi na rozdávanie humanitárnu pomoc v okolí a nemajú koho osloviť. Tak je to stále, ten problém sa vyvíja a na východe je to veľmi zlé, na strednom a západnej Ukrajine je to lepšie, ale stále je veľká potreba. A ja sa teším, že môžeme pokračovať, dúfam, že môžeme pokračovať aj roky, nie len dokedy je tá vojna. Práve je, že keď skončí tá vojna, aj keď Ukrajina vyhrá, budeme vidieť všetky tie stopy, čo ľudia vyjdú von z týchto miesta a budú úplne v núdzi. Tak ja si myslím, že ten problém aj tá potreba len rastie. A aj nasledujúce roky budem nepotrebovať len jeden kamión, ale veľa. Tak dúfam, že ľudia nestanú sa unavení z toho, že pomáhajú. A tak ako ja, keď som už nemal peniazy, som si kúpil kamión. Ako to
pozoruješ alebo vnímaš, keď vidíš, ako sa teda tá Európa a ľudia spojili v pomoci Ukrajine a čo si vôbec o tejto Putinovej vojne myslíš, o vojne ako takej? Ja veľmi málo rozmýšľam o politike. Nemusíme zachádzať do politiky, o vojne. O vojne. Ja si myslím, že Ukrajina bude vyhrať na konci, lebo ide o veľa pre nich. Pre Rusov nejde o toko, ako ide pre Ukrajinu. Tak každá žena bude na konci vojak. Alebo niekto v tej rodine, v každej rodine asi bude niekto chýbať na konci dňa. No, teraz sú veľa obeťov aj v rodinách. No, tak sú ľudia, ktorí jeden deň naše partnery pomáhajú im, modlia sa s nimi a druhý deň sú mŕtvi. Tak je to smutné veľmi. Ale pre cirkev je to aj výzva, aby sme sa rozhodli, či chceme byť to Ježišové telo na zemi a robiť to, čo Ježiš robil. Alebo či chceme zdrhnúť a sa schovať sa, chrániť svoje a dúfať, že to nás netýka. Ale pre mňa toto bolo neakceptabilné. Tak. Ako z Ukrajiny aj prichádzajú také správy, že práve v týchto ťažkých časoch vojnového konfliktu sa rozdáva obrovské množstvo Biblií, že aj ano. Taký duchovný hlad, lebo ľudia potrebujú veľké duchové. Ja som povedal, dokonca si myslím, že my dovozíme to, čo my máme veľa a prinášame naspäť z Ukrajiny toho, čo máme málo. A to je práve to duchovné prebudenie, čo býva tam medzi kresťanmi. Tak ja si myslím, že nie je to len jedna smerová cesta. Že tým my dostaneme veľa aj od nich, keď sme ochotní. Môžem dodať pár myšlienok a potom môžeme otvoriť to otázka. Ak by sa chcel niekto opýtať niečo, Bevana Štajna, ak má otázku. OK, dobre, najprv otázky. Môžeš Bevan najskôr ty a potom... Ja som len chcel povedať, že moje motivácie je prvom rade duchovné. A chcem stotožniť sa s Ježišom v jeho trápení, ja chcem vyjadriť Božiu lásku tým ľuďom, ja chcem, aby som pomohol cirkvám aj na Slovensku, aj z Ameriky, aj na Ukrajine, aby sme boli Ježišovo telo na tejto zemi. Ja mám veľa tých duchovných motivácie, ktorý býva v mojom srdci naraz. Jedna z nich je, že raz budeme mať príležitosť stretávať sa v nebi pri barankové, jak sa povede, Wedding Feast of the Lamb. Baranková hostina. Áno, tak, barankové hostine. A tam budeme sedieť vedľa, stolovať vedľa apoštolov, mučníkov a ľudí, ktorí slúžili Boha celým svojim srdcom. A ja nechcem byť ten jeden, ktorý je bez jazv. Že ostáva tam... Bez jazvy. Bez jazvy. Že ja nechcem byť tento, ktorý sa hambí medzi nimi sedieť a oni obetovali všetko a ja... Bez. Ja som ani iný sa nespotil. Tak dúfajme, že ostaneš len pri tom pote, že reálna jazva nebude musieť. Tak, že budeme mať na celú večnosť oddychovať sa aj radovať sa v tom, čo sme mohli robiť, keď bola náš čas na zemi. A ja chcem maximum investovať svoj život aj od 15. roka do teraz. Je to pre mňa veľké privilegium. Neberiem to za obetovosť alebo niečo, ale privilegium, že môžem ukázať Bohu, že to, čo on robil pre mňa, má takú veľkú hodnotu. A každý deň sa zobudím s tou myšlienkou, ako môžem
oslavovať Boha v mojom živote. A potom ja len rozmýšľam, čo ešte viacej môžem robiť, tak mám stále pocit, že ten vrchol ešte je predo mňou, čo dosiahnem, nie za mňou. V každom prípade vďaka za všetko, čo už doteraz robíš. Otázky? Či majú otázky? Áno, mal by niekto otázku, chce sa niečo, niekto niečo opýtať? Nevidím. Bevan, či sa dalo vojne predísť? Prečo? Predísť. Či, nie, či sa dalo urobiť niečo, aby vojna nebola? Táto vojna, aby nebola? My? Nič my nevieme ovplyvniť tú vojnu, si myslím. Že možno politici majú niečo, čo by vedeli robiť, ale je to... Môj pohľad na to, možno iní majú iní, to je OK. Môj pohľad je to, že keby Ukrajina nebojovala, my by sme bojovali. Že oni teraz zastavujú ruskú agresivitu a keby nebolo za Ukrajinu, to by bolo tá hranice u nás. Ale tak ja dúfam, že to skončí tam, kde je a nie rozšíri to, ale... Mali by sme im pomáhať toľko, ako sa dá, humanitárne. Nie, hovorím, ako do vojny, ale aspoň podporiť ich, ako by my sme chceli od Nemecka, keby to bolo u nás. Otázka, ak by sa chcel niekto pridať, berieš ho do kamiona? Zoberiem, ale ľudia stoja v rade, tak zoberte si číslo, poradové číslo. Dobre. A muža iba. Ženy, no, lebo je to len dvojmiestne, tak ja nebudem cestovať so ženou v kabine. Hovoril, že potrebuješ nikoho, kto vie jazyky, tak my tu jedného takého máme, experta, ktorý je po poľsky a je v rôznych iných jazykoch, vie aj po romsky. By mohol... ísť. Ten herec, vieš, čo hral v Disney. Áno, áno, aha, jasne. By si ďaleko zošiel. A či by si si pomohol. Máme teda ešte nejaké otázky, alebo dobre, máme tu. Nech sa páči. Či robíš, Bevan, duchovnú misiu niekde inde ešte ako na Ukrajine? Na Slovensku. Na Slovensku. To platí? No už roky. Ja aj kážem, lebo som aj ordinovaný farár v Spojených štátoch. Aj diek som pozvaný, aj rád slúžim na Slovensku kázať, aj robiť Bohu služby. A samozrejme máme tie programy v detských domovoch stále. Najmä na východnom Slovensku, ale máme aj na strednom Slovensku. Robíme tu misiu hypoterapiu pre postihnuté deti na našom ranči. A robím tú misiu na motorke a kážem deň na noc tým motorkárom, či chcú, alebo nie chcú. Oni sú triezvi ráno, lebo musia jazdiť. No večer je to ťažšie. Ale, ale áno, slúžim, kážem. Kážem krížom, krážom. Možno niektorí nevedia, ale ty si našiel také zázemie v cirkevnom zbore Haj. Ano. Aké tam máš spoločenstvo? A veľmi, veľmi dobré spoločenstvo. Som aktívny člen zboru aj oni podporujú našu misiu. Spolupracujeme. Aj pán Ferrar Lipovský a s manželkou. Áno, áno. Tomáš Lipovský a Zuzka sú... Pre mňa veľké pozbudenie a máme veľmi dobrý vzťah. Tak sme radi, že ste si našiel takéto áno. Miesto. Áno. Duchovný domov. Bevan, ja by som teda, keby si mohol možno trošku priblížiť
Ja neviem, či vôbec tu všetci, čo sme v sále, vieme, že aká je vôbec situácia, čo sa týka cirkvi a fungovanie cirkvi na Ukrajine, či vôbec vieme, že koľko je tam tých evanjelikov a luteránov, a keď, či je tam jedna luteránska cirkev, alebo je ich tam viac. No a alebo viem, že spolupracuješ práve aj s nimi a budeme spolupracovať aj teraz s biskupom Švarcom. Ja by som potom k tomu ešte teda trošku povedal alebo dopovedal, že vlastne vôbec prečo táto pozícia v cirkvi akože vznikla. A hovorím to aj kvôli tomu, lebo v podstate je tu aj určitá taká výzva do budúcnosti. Máme koniec augusta, ide jeseň. S jeseňou, aj keď som bol vtedy v Bruseli, tak v podstate hovorili sme práve akože o tom, že tu môžeme očakávať počas leta alebo letných mesiacov sa mnohí teda utečenci vrátili späť domov a záleží od toho, že v akom stave a z akého miesta prišli a v akom stave našli svoje domácnosti, ale určite v jeseni môžeme čakať novú vlnu. To čaká celá Európska únia alebo nielen pohraničné štáty. No a teda, čo bude asi najväčšia výzva a v podstate a aká podoba humanitárnej pomoci by bola asi najefektívnejšia, teda čo by sme aj my v ECAU tu na Slovensku mohli na novo robiť, na novo sa tak nejako vzpružiť aj v takej praktickej pomoci, že čo ty vidíš, že bude asi momentálne najpotrebnejšie. Teraz nemyslím iba to, že ideš do Labaša, to si nepovedal, že v Labaši nakupuješ za veľmi dobré ceny, teda rôzne druhy potravín, ale že čo asi bude najpotrebnejšie a či aj my môžeme ešte dnes alebo v tých najbližších mesiacoch nejako pomáhať. Teda, lebo to bola taká otázka, že veľmi dlhá, teda situácia cirkvi na Ukrajine, s kým komunikuješ konkrétne a prečo práve oni sú dôveryhodní pre teba a druhá vec, ako môžeme my ešte pomáhať dnes? Tá prvá je najsilnejšia protestantská cirkev na Ukrajine sú baptisti. A neviem tie počty, ako presne koľko členov majú, ale takú informáciu mám ja. A potom sú letničné cirkvi. A neviem, či to je skupina cirkvi alebo čo, ale vraj sú druhé silnejšie. Potom adventisti 7. dňa a potom je cirkev, ktorá sa volá Ukrajinská evangelická cirkev. A to je tá cirkev, s kým som doposiaľ najviac spolupracoval. Bývalý biskup zomrel počas korony z covidu, ale nechal 1600 cirkevných zborov na Ukrajine po sebe, ale po jeho smrti tá cirkev sa rozdielila na dve časti a jedna časť má 450 približne cirkevných zborov a 38 tisíc členov. Aj tieto sú rozdelené po celej Ukrajine a ja spolupracujem s nimi tie prvé mesiace, kým si ma mne poprosili tí, aby som spolupracoval s Pavlom Švarcom, biskupom nemeckej aj ukrajinskej evangelickej cirkvi. Tak celý mesiac sa snažím nájsť najefektívnejšiu cestu, ako pomáhať Pavlovi Švarcovi, biskupovi Švarcovi. A problém je to, že má len 1000 členov a 24 cirkevných zborov. A je to, aj tieto zbory sú častokrát aj bez farára, aj bez mužov, že sú na vojne niekde. Veľa týchto zborov dokonca sú na Kríme alebo za ruskou okupáciou. Je to veľmi náročné pre nich angažovať sa do humanitárnej pomoci. Nemajú na to ľudí, nemajú dopravu a všetko. Tak musíme nejako to robiť, že bez toho, že je zaťaž na nich. Tak som našiel
iné organizácie, ktorí spolupracujú s biskupom Švarcom veľmi úzko, ktoré sú neziskové organizácie a oni mi píšu teraz, ako môžeme spolupracovať. Tak tieto veci ešte nie sú domyslené celkom, ale pracujem na to každý deň. Okrem toho, tá prvá skupina, Ukrajinská evangelická cirkev, každý týždeň nosí po celej Ukrajine veľa tovaru a ja nestíham dovoziť pre nich dosť. Ale oni sú ochotní aj dovoziť aj pre biskupa Švarca. Nie len pre svoje cirkevné zbory, ale aj pre mojich nových. Tak je to v spolupráci sa dá. Aj tieto cirkvy na Ukrajine a sa zjednotili veľmi. Jeho výsty pomáhajú baptistom. Kumena v praxi? To je zaujímavé veľmi. Už nie, dokonca mormoni pomáhajú ostatní. Je to, tá jednota je obrovská aj silná. To je niečo, čo my sme zažili počas komunistického režimu, keď pod tlakom tým vonkajším už nehralo to vierovýznanie až takú rozhodujúcu môže úlohu. Byť, môže byť. Tak by som povedal, že keď máš dôverhodného partnera, aj z inej cirkvi a potrebuješ to dostať inde bez problému. Bez problému. Že ja som veľmi rád, že mám silných partnerov, ktorí pomáhajú aj slabším. Že nie, biskup Švarc neostáva sám bez pomoci, tak v spolupráci vieme mu pomáhať aj cez cirkvi, aj cez neziskové organizácie. A druhá otázka bola aká? Že čo je vlastne taká najväčšia výzva? Výzva pre Slovákov. Hej, humanitárnej pomoci, že čo budú potrebovať asi najbližších mesiacov. Ale také konkrétne veci. No. No vlak, no budem potrebovať kúpiť si vlak. Neviem presne, ako to odpovedať, lebo financie, tieto ako farári skoro všade na Ukrajine mi hovoria, že môžu kúpiť niečo pre seba, keby mali peniazy. A možno bude to efektívnejšie, aj lacnejšie, bezpečnejšie im poslať peniazy, než sa snaží dovoziť tovar z Prahy. A čím ďalej na front na východnej Ukrajine, tým asi viacej tak. Ale finančne podporiť tých ľudí, ktorí sú že dôverhodní, že fakt pracujú a pomáhajú ľuďom v okolí. Je stále najlepšia alternatíva je kúpiť zo zahraničí tovar aj nosiť dnuka. Jedna vec, že keď my posláme peniazy farárovi, on kúpí tovar, čo druhý potom nemôže. Niekto potom musí to nosiť zvonka zase na náhradu, tak niekto stále musí to dovoziť. Buď my, alebo niekto iný. Tak sú radi, keď my to zabezpečíme pre nich. A modliť sa, nevzdať sa, netočiť svoj chrbát na nich, nepovedať, že netýka sa nás. Tak to je pre mňa veľa. Aj myslím si aj pre tých, ktorí sú tam, keď sa cítia osamelí, že bez pomoci, že svet točí pomaly chrbát na nich, tak je to veľmi ťažko pre nich. Tak komunikovať možno. Ja som nerozmyslel ešte veľmi nad tým, ako môže každý člen našho cirkevného zboru alebo cirkevných zborov pomáhať, ale ja viem, že jeden cirkevný zbor deti na besiedke napísali pozdravy a robili si svoje také pohľadnice, aby som nosil zo sebou a odovzdal detom v zboroch na Ukrajine. Toto je pekná myšlenka, si myslím. Aby vedeli, že nie sú sami. Dobre, ja len teda by som možno dal do vysvetlenie toho, že aby ste aj rozumeli vlastne, že
prečo Bevan a čo je to vlastne akože za pozícia? Asi hneď druhý alebo tretí týždeň po vypuknutí invázie, tak vlastne my sme spustili tu určité druhy v humanitárnej pomoci a mali sme rokovanie so Svetovým luteránskym zväzom z Bratislavy, kde oni veľmi aktívne nám chceli prísť a pomáhať. No a jedna z, alebo ovocie týchto rokovaní bolo to, že nám prisľúbili dvoch koordinátorov, ktorí by dokázali zabezpečovať určitú pomoc, najmä a koordináciu utečencov, ktorých máme ubytovaných v našich cirkevných zariadeniach a plus koordinovať prácu na hranici. A mali sme aj v Pozdyšovci, a keď si pamätáte, tam boli aj obrázky, zo pár fotiek z centrálneho skladu v Pozdyšovci. No a vlastne zmenilo sa vlastne to, že tá speváčka Ľudka Martičková, ktorá je súčasťou KVD, tak v podstate ona od júna začala vlastne pracovať na GBU v rámci teda tejto podpory Svetového luteránskeho zväzu, kde našim zariadeniam, lebo my sme vedeli, že ak máme im zabezpečovať stravu a ubytovanie, máme integrovať deti, hľadať zamestnanie a v podstate, čiže to všetko bude stáť dosť veľa peňazí. A tu by som chcel vyzvihnúť, že áno, v prvých mesiacoch aj tá ochota a otvorenosť a poviem obetavosť našich cirkevných zborov aj v okolí tých rôznych zariadení boli veľmi, veľmi vysoká a značná. Paralelne zase bežal ten otvorený účet, transparentný, na ktorý vlastne ľudia mohli teda prispievať. A hovorím toto kvôli tomu, lebo sme boli už napádaní aj v rámci iných rôznych skupín, akože v rámci cirkvi, ja ich nechcem ani menovať, ale veľmi ma to mrzelo a bolelo kvôli tomu, že ako keby sa začala tá obetavosť ľudí spochybňovať a v podstate, že len skladáme a kto vie, že na čo to tam vlastne akože nakoniec vlastne pôjde. Pritom my sme sa len snažili práve tieto prostriedky ako keby ušetriť, lebo sme vedeli, že prídu čas, kedy bude potrebné možno aj viac a aktívnejšie pomáhať nielen tu na Slovensku, lebo utečenecká kríza trošku ustála, už poviem niekedy v júni a v máji, ale že bude potrebné viac pomáhať vlastne na samotnú Ukrajinu. No a hovorím to práve kvôli tomu, že práve teraz je čas, kedy vlastne ten účet je transparentný, každý môže vidieť vlastne rôzne pohyby, ale teraz je ten čas, kedy vlastne začíname čerpať z tohto účtu a začíname aktívne vlastne teda nakupovať a zasielať tú humanitárnu pomoc na Ukrajinu. Ale vrátim sa k Bevanovi. Služba na hranici a v centrálnom sklade zo strany štátu bola pozastavená. Tak vtedy vlastne ešte jeden mesiac tam fungoval brat Andrej Kuruc, ktorý potom v júni dostal od jednej americkej cirkvi inú ponuku robiť iného koordinátora. A skutočne ja som sa akože niekoľko týždňov, keď on oznámil, že končí, tak a chceli sme robiť humanitárnu pomoc na Ukrajinu, tak som sa tak akože v tichosti a v duchu modlil, že Pane Bože, ja nevidím takého človeka v tejto našej cirkvi, tak keď môžeš, tak v podstate ty si ho nájdi. Lebo ja som chcel, aby to bol človek samostatný, so skúsenosťou, lebo aby dokázal byť skutočne pomocou. A mal aj to, čo má práve Bevan, že mal kontakty a mal dôveryhodné kontakty a mal aj dobrodružného ducha, mal aj odvahu viery a v podstate a najmä to, čo ja som to teraz aj písal do nejakého jedného článku, že mal tu ten dar, že on hľadá možnosti, ako sa veci dajú urobiť a je možné ich urobiť a nemá 100 dôvodov, prečo to radšej nerobme. Lebo v podstate aj v cirkvi mám skúsenosti s rôznymi typmi, teda služobníkov a ja som práve tento vzácny dar u neho našiel. No a takže vlastne ja som sa tak nejako v tichosti teda modlil, nevidel som a vážne, keď som sa vrátil z toho Bruselu, kde bola jedna veľká konferencia o Ukrajine, tak v podstate hneď ako keby na druhý deň Beva mi píše, že či sa môžeme teraz stretnúť. A ja som ho sledoval na Facebooku, lebo my sa ešte poznáme možno od prvej evangelizácie, ktorú sme robili v Ružomberku pro Christ, tak vtedy bol jeden z tých, ktorý mal tam svedectvo svoje životné. Takže ja som sledoval jeho aktivity, ktoré aj robil.
A vtedy, keď som si to všetko preroloval a dal do spojitosti s tým, tak som vedel, že toto je Božia odpoveď na moje modlitby. Teda bol som rád, že vlastne Pán Boh si našiel človeka. A niekedy skutočne, že keď človek je možno v takej bezradnosti, tak vtedy vlastne Pán Boh si vyhliadne. Ja tomu verím a som teda Pánu Bohu veľmi, veľmi vďačný. No ale Bevan, skús nám ešte možno povedať, teda od 1. júla je zamestnaný a v rámci toho projektu SLZ, my sme pre toho koordinátora tú pracovnú náplň, možno, že budeme musieť na novo otvoriť, keď vznikne utečenecká kríza, službu na hranici, možno opäť centrálny sklad. Bevan, teraz v tejto zásielke, ktorá išla do Kyjeva, tak v podstate, koľko tam bolo, 6 paliet? 8. Čiže v podstate sme už vyprázdnili, ako nie úplne všetko, ale všetky veci, ktoré tam v tom sklade boli a ktoré čakali a už neboli použiteľné alebo nevyužili to naše zariadenia, tak všetko sme vlastne, to všetko, čo ste zo zborov tam aj posielali, tak teraz sú vlastne išlo v jednom kamióne a ešte asi aj pôjde na samotnú Ukrajinu. Tieto informácie sú dôležité práve pre tú dôveru a dôveryhodnosť. No a ktorej tej našej cirkvi je tak strašne, strašne málo, čo mňa veľmi, veľmi mrzí. Pritom na pozadí sa tu robia neskutočné, až poviem, zázračné veci, o ktorých keď nevieme, tak si myslíme, že v tej cirkvi sa ako keby nič nedialo. A tu len chcem povedať, že ak máme momentálne, ja nevidím, neviem, nebol som na tom transparentnom účte, ale ak tam máme nejakých 120 alebo 140 tisíc eur, ktoré sme vyzberali v tých, ešte poviem, prvých mesiacoch, kedy tá obetavosť bola veľmi, veľmi vysoká, nevieme ani koľko povedať, že sa vyzberalo v cirkevných zboroch, v tých lokálnych, kde boli tie zariadenia, ale viem, že aj tam bola veľmi vysoká miera obetavosti. Mnohí prispievali aj oblečením a kadečím, takže to sme zase dávali do skladov alebo do tých zariadení. No tak vlastne z tohto balíka teraz vlastne prišiel čas, kedy určitú časť potrebujeme si ponechať a tu nám Svetový luteránsky zväz daroval 300 tisíc na to, aby práve tie zariadenia, kde máme tých ukrajinských bratov a sestry, ktorým poskytujeme ubytovanie, stravu a pomáhame im s zdravotnou starostlivosťou, školy a tak ďalej, tak aby práve od toho je vlastne tá Ľudka Martičková, aby ona komunikovala a oni si píšu také projekty, aby vlastne dokázali si nakupovať z týchto peňazí a udržiavať tieto zariadenia. Všetky zariadenia majú tieto informácie, ona veľmi aktívne s nimi komunikuje. Čiže na to peniaze máme, nemusíme teraz momentálne využívať ako keby tieto naše zdroje, ktoré sú v zbierke. No a tieto naše zdroje chceme práve využívať na to, aby sme podporovali práve Ukrajinu. Bevan, skús povedať, jeden kamión, máš tam 18 tón, koľko je to asi v eurách, aby sme si vedeli vytvoriť určitú predstavu, že ani ja som nevedel, až keď mi povedal cifru, tak akože tak ma to aj trošku nie, že prekvapilo, ale čakal som, že to bude nejaká suma, ale aby sme mali reálnu predstavu asi o tom, že koľko to asi jeden kamión, ak ideš do Labaša, nakúpíš, nabalíš aj tie svoje krabice, alebo v podstate rôzne druhy. Ceny idú hore skoro každý týždeň. A ja som bol prekvapený naposledy, keď som si objednal 8 paliet a to stalo 8 tisíc eur. Som si myslel, že bude 8 paliet a bude sa 8 tisíc eur. Na konci tie 8 tisíc eur bolo len pre 5 paliet. Mm-hmm. A toľko išli hore ceny. A preto hľadám lacnejšiu alternatívy a dobre, som našiel... Dobre, ešte povedz, prepáč, že koľko kil je asi na jednej palete rôznych? 600, 800... 600-800 kg, hej? Mm-hmm. Aby sme mali nejakú takú predstavu. No. Čiže jeden kamión momentálne dnes koľko? Od 10 do 12 tisíc eur sa to pohybuje? Viac. Teraz môj kamión, keby som naplnil, to by bol 20 tisíc. Ale to je v Labaši. A ja mám tam zľavu. Prepáčte, aby ste rozumeli, čo je Labaš. Labaš je veľkosklad, kde aj ostatné hypermarkety, Teska a všetky ostatné, tak to je ako keby veľkosklad pre tieto veľké sklady. Čiže tam sa skutočne nakupuje ešte oveľa lacnejšie, ako keď nakupujete v Tesku.
Hej, ako v rôznych akciách. Aj pred mesiacom 16 tisíc by stačilo, a teraz 20. Preto hľadám iné alternatívy. Aj na šťastie som našiel v Prahe organizáciu, ktorá prispieva 3/4 ceny sami. Mm-hmm. To nie je komerciálne, ale je to organizácia, nezisková organizácia, ktorá sa volá Feed the Hungry. A my musíme len kúpiť, ako zaplatiť 1/4. 1/4. Uh-huh. Máš to už aj nejako tak vypočítané, alebo že za koľko tisíc dolárov si už tam naviezol humanitárnu pomoc? To pol milión. Pol milión, 500 tisíc eur v hodnote zatiaľ som nosil na Ukrajinu. A to všetko vlastne išlo z donorov tých amerických. Áno, ale čas bola aj z Francúzska. Že francúzska vláda zabezpečila medicínu na Ukrajinu a ja som len to dovozil. Ale najmä to bolo z Ameriky. A to by si mohol povedať tú príhodu, ako ti ozváral ukrajinský... Čiže ešte raz? Že by si mohol povedať tú príhodu, ako ti ukrajinský veľvyslanec otváral hranicu. On sa snažil. Všetko je vo vývoje teraz, ale som zistil naposledy, že dá sa žiadať na riaditeľa vojakov na Ukrajine v ČOPE, aj keď veľvyslanec žiada výnimku pre mňa, že nemusím čakať v rade 15-20 hodín, uh-huh, aby som sa vrátil domov. Ale ešte nie je to vybavené, je to v procese, uh-huh, a tak tento raz som stále musel čakať. Uh-huh. Čiže on pozná veľvyslanca na Slovensku ukrajinského aj veľvyslanca slovenského na Ukrajine. Tí sa snažia otvárať rôzne dvere. Čiže ja len aj túto informáciu som chcel, aby ste mali aspoň nejakú reálnu predstavu, hej, že ak máme na účte nejakých 120 tisíc, tak v podstate je to nejaký možno 6 kamiónov, ktoré dokážeme oddistribuovať možno za najbližšie 2, 3 alebo 4 mesiace. Ale darí sa nám získavať aj ďalšie finančné zdroje a prostriedky, že ozývajú sa rôzne organizácie. Aj tento týždeň v noci mi prišiel e-mail od jednej americkej organizácie, že dávajú 10 tisíc dolárov práve na tú našu podporu činnosti, aby sme nakúpili humanitárnu pomoc a dokázali. Čiže za to som skutočne vďačný. Nevieme, ako to všetko bude. Ani nevieme, ani aké časy nás čakajú, ani aké rôzne iné zase sa otvoria podoby pomoci Ukrajine. Ale to, čo bolo doposiaľ, tak tu som vnímal. Možno to všetko, čo tu dnes máme v duchu tých všetkých tém, a zajtra to má tak nejako všetko sa zmiešať v tom jednom veľkom parféme, tak v podstate za tie posledné mesiace som to cítil. A som vďačný, že aj po covide, po tom ťažkom období, ľudia prevoňali aj tú hranicu, aj v svojej domácnosti tou Kristovou vôňou. A že tí ukrajinskí ľudia, tak my sme v ich tvárach našli živého Krista a oni tu našli kus Kristovej lásky. Za to som skutočne Pánu Bohu vďačný. A takisto ďakujeme aj veľmi pekne. Ak nemáte už žiadne otázky, máte? Sice pani moderátorka to bude všetko ukončovať, samozrejme. Už si to prevzal do svojich rúk? Nie. Ja som len chcel určité veci dovysvetliť, lebo v podstate aj my ako cirkev teda sa snažíme a som v podstate poverený aj generálnym presbyterstvom, keďže my sme východný dištrikt blízko hranice, tak v podstate sme koordinovali s Marekom aj s úradom, aj s mnohými duchovnými vlastne všetku túto činnosť. Čiže chcel som, aby sme v podstate aj tieto informácie mali. A ak ich niekto spochybňuje, tak skúste vydávať možno dobre svedectvo. A najmä, ak ľudia aj niečo spochybňujú, alebo je tu určitá nejaká nedôvera, tak je lepšie sa pýtať. Ja rád odpoviem na všetko. Všetko je transparentné, všetko je zdokumentované. Každá jedna takáto aj cesta. Čiže v podstate, a čo je pre nás veľmi dôležité, a tu chcem povedať, že tento týždeň, útorok a v stredu, máme s biskupom Švarcom, vlastne teda Zoom meeting, my sme mali ísť na 3 dní na Ukrajinu, mali sme sa s ním stretnúť v Ivano-Frankivsku, ale keďže zomrel brat kardinál Tomko, kde som teda bol vyslaný, aby som bol účastný v rámci ekumenického, teda tej ekumenickej rozlúčky, no tak boli sme tam, tak sme to zrušili, ale budeme mať teraz Zoom meeting a
o to viac som Pánu Bohu vďačný aj za Bavana, lebo sám brat biskup Švarc, aj to, čo povedal on, má sám problém, že ja som si to tak predstavoval, že dobre, my naložíme kamión a v podstate prevezieme mu to niekde za Užhorod, Švarc príde a on si to už rozvedie, kde potrebuje. To bola moja predstava. No a potom som zistil, že veľmi naivná. Lebo keď on začal rozprávať, aké sú jeho možnosti, aká je podoba jeho cirkevných zborov, že skutočne, že tí chlapi tam nie sú, že on nemá s kým si veľmi akože pomôcť, že on má problém zabezpečiť vôbec nejakú logistiku. No tak akože vtedy sme zistili, že to bude problém nielen to niekde previesť, ale ešte možno aj jemu pomôcť. A tu v tomto duchu Bevan využíva aj svoje vlastné živé vzťahy a kontakty aj s ukrajinskou evangelickou teda cirkvou, ktorá veľmi aktívne pomáha. Takže o to viac je to pre nás dôležité kvôli dôveryhodnosti, kde aj končí akože tá humanitárna pomoc. A tu z toho budeme mať tiež rôzne feedbacky, čiže na stránke Modré nebo, žlté slnko, ktorá bola zriadená kvôli pomoci pre Ukrajinu, tak v podstate všetky tieto informácie tam sú, aj budú a budú aktualizované. Verím aj z Bevanovej strany, aj z toho, čo vlastne bude robiť Ľudka Marčičková, alebo čo už robí. Takže ak máte záujem a chcete vidieť aj čo sa deje v našej cirkvi, v tejto oblasti a aké sú tam nové výzvy, tak určite ju tam môžete navštevovať. Takže Bevan, určite v mojom mene a myslím, že aj mene celej cirkvi ti veľmi pekne ďakujeme. Viem, že tá činnosť ešte nie je nejako dlho rozbehnutá, ale prajem ti veľa Božej ochrany na tých všetkých cestách a veľmi sa teším z tvojho prístupu, že nevidíš, ako veci sa nedajú, ale ako sa dajú. No a najmä budeme sa modliť aj za teba ako cirkev. No a prajem ti, aby ti skutočne Pán Boh vždy otváral cestu tam, kde ako keby cesty niet. Ďakujeme, že si s nami bol aj dnes večer. Zostávaš však do zajtrajšieho dňa a budeš aj pri zajtrajších službách Božích. Áno. Tak sa tešíme na tvoju účasť aj zajtra a na stretnutie. A všetkým nám teda požehnanú dobrú noc a dobrý oddych a načerpanie nových síl do zajtrajšieho dňa. Ďakujem aj vám.